Vážené medvede, medvedice a medvieďatá, dovoľte mne a mojim kolegom povedať pár slov priamo tu zo slovenského medveďa na týchto účinkujúcich, lebo čo sa deje teraz, to už naozaj nie je normálne. Dôvody sú nasledujúce. Nechceme politické čistky. Tak vy nechcete politické čistky? Vy nechcete politické... A čo sa vy, čo máte miešať do politiky? Vy umelci. Zas vám len lopatu do ruky, lebo toto nie je normálne, čo sa tu deje normálne. Cenzúru. A kto vám čo furt cenzuruje? Kto vám čo furt cenzuruje? Však môžete robiť. Robte na svoje rite a nemiešajte sa do politiky moja. Zasahovanie do slobody tvorby či prerušovanie divadelných predstavení. To tým narúšaním myslíš, jak kúfa odťahol detí od porna? Vás budú vešať na kandelabroch, vás budú vešať. Toto sme chceli my, Slováci. Situáciu v kultúre vnímame ako vážnu. Štát ju ignoruje alebo podceňuje. No keď myslíš tým, že podceňuje a ignoruje to, že vám nedáva peniaze a zastavuje fondy, tak to podľa mňa nie je žiadna ignorácia, lebo umelec, ktorý si na seba nedokáže zarobiť, nie je žiadny umelec. Ja, keď budem vyučený matematik a budem učiť matematiku a nebudem dobrý, tak ma vyhodia a budem musieť zobrať lopatu do ruky. A to isté platí aj pre vás, umelcov. Keď si nedokážeš na seba zarobiť, tak choď robiť inde, choď robiť pripás alebo hádzať lopatou. Chceme mať zaručené podmienky na slobodnú tvorbu a jej prezentovanie. Ale však to je už tretíkrát, čo tu spomínaš peniaze moja. Však keď chcete mať zaručenú tvorbu, tak si ju zaručte. Nevyceciavajte štát, nečakajte, že štát to za vás zaplatí, respektíve, že ľudia sa vám na to poskladajú moja. Čo chcete od štátu peniaze? Jaké peniaze? Nedostanete žiadne peniaze. Chodte robiť, alebo si na seba zarobte. Zabezpečenie transparentnosti výberových procesov. Zabezpečení transparentnosti procesov. Tak, jak to bolo zabezpečené doteraz. Že to bolo všetko pre vás len robené, pre vašich ľudí. Na vaše rite. Všetci robili na vaše rite. A nikto nemal z toho nič, len vy. Formulovanie jasných a zrozumiteľných krokov v rezorte, pretože tie ovplyvňujú našu prácu a môžu ohrozovať aj naše pracovné, hospodárske, sociálne i kultúrne práva. No a tu by som to, drahí medvedi, asi aj ukončil, lebo tu tým, že im nechcú dať z kultúry peniaze, pani Šimkovičová im stopla fondy, tak oni majú bezprostredne ohrozené svoje práva. Ešte raz zopakujem a ukončím tento nešťastný prejav zo slovenského medveďa. Keď si nedokážeš na seba zarobiť tým, čím si poverený, choď hádzať lopatou. Ďakujem za pozornosť, drahí medvedi, a krásny deň.